Takže urobila som si vlastný SMP s názvom Pixel SMP server o tom, že keď koho zabijete, zoberete mu jedno srdiečko a že môžeme si vykraftiť enchanty ako napríklad Protection 5 a Sharpness 6. A takto sa to začalo. Rozhodla som sa, že budem tímovať s mojím bratom Famus _GG. A že vedľa nás bol GALE63, tak sme ho mohli zabiť pre zdarma srdiečka. Potom keď sme cestovali, tak sme našli shipwreck, ale stala sa menšia nehoda. A potom som našla svoje prvé diamanty. Potom s mojím bratom sme našli village, takže sme sa tam ubytovali. Ale potom na server sa joinajol hráč Little _Fierie. Takže rozhodla som sa, že ju pôjdem zabiť. To bolo ľahké, lebo nemala žiadne veci. Ale potom som povedala môjmu bratovi, naj pôjde natažiť dajaké diamanty na Diamond Armor. A potom sa vrátil s 56 diamantov. A keď mi ich dal, tak išla som zrobiť raid pre totemy.
Takže urobila som ešte jeden rejde a dostala som ďalšie totemy. Keď ste si toto video užili, tak dajte like a odber a napíšte do komentárov, čo by som mala robiť ďalej na Pixel SMP.